Ak mám vybrať nejaké príklady, tak bude sa napríklad rekonštruovať železničná trať toho mostu v Telgarte, tá by som povedal až ikonická, ktorú máme na viacerých fotkách, ktorá sa postavila za prvej svetovej vojny, ale bude sa rekonštruovať aj táto časť trate. Dohromady tieto rekonštrukcie budú až za 220 miliónov eur a sú plne financované teda z plánu obnovy. Pri začiatku našej administratívy sme naozaj dali železniciam Slovenskej republiky úlohu, aby urýchlene začali s verejnými obstarávaniami na rekonštrukcie trati. Dali sme si vtedy taký pomyselný cieľ, aby mali pouzatvárané verejné obstarávania na aspoň 1 miliardu eur a myslím si, že dnes môžeme povedať, že zhruba okolo 500 miliónov sa hýbeme, čo sa už podarilo poukončovať verejné obstarávania, pretože tak ako pri ZSSK pripraveným šťastie praja tam, kde máme ukončené povolovacie procesy, tam, kde máme ukončené verejné obstarávania, tak tam sa veľmi potom ľahko žiada o zdroje z Európskej únie, kde vieme byť úspešní. Tieto peniaze sme mali pripravené na rekonštrukcie tzv. Zvrškov, ale budú sa meniť aj napäťové káble, budú sa rekonštruovať mosty, budú sa rekonštruovať nástupišťa. To znamená, toto sú veľmi podstatné zdroje, ktoré ŽSR, a teda železnice na Slovensku, železničné trate na Slovensku, trate v regiónoch naozaj veľmi potrebujú.